A tu sa už pozeráme. Na štarte máme ďalšieho slovenského zástupcu. Mladý inžinier Andrej Holý, poľnohospodár, vyštudovaný a dnes profesionálny jazdec a tréner. Jazdí na 14-ročnom Centovi, ktorý má v pôvode otca Kentaur Z a matka je po Domino. Pred Andrejom Holým mal štartovať Bernardo Alves z Torres, ale ten sa zo štartu krátko odhlásil. Andrej Holý v minulom týždni absolvoval veľmi dobrým výsledkom Grand Prix Wiener Neustadt. Centa v minulosti jazdil úspešne na niekoľko sezón. Tomáš Kuchár potom koňa predali, mal zdravotné problémy, o nich sa z toho postupom času dostal a znova začal športovou kariérou, alebo pokračuje športovej kariére s Andrejom Holým. 30-ročný Andrej Holý ako jazdec úradujúcim majstrom Slovenska. Áno, vyhral majstrovstva Slovenska tromi čistými kolami na Karpaty. Teraz tak som neklamal, len 24 týždne dozadu, ale nie s koňom Cento, ale s iným koňom. Držme palce, zatiaľ čistý parkúr, aj zakrikol som to. Tedy trestné body. Zatiaľ za našich reprezentantov Monika Štangelová 5 trestných bodov. A Jan Cigán 6 trestných bodov. Teraz tretí reprezentant Andrej Holý 4 trestné body. 4 trestné body a priebežne 15. miesto v poradí. Tu prišla tá chyba.